pred druhou svetovou neviem vyprávať. Pred druhou svetovou vojnou bolo Juhoslovanské kráľovstvo, alebo tak nejak. Samozrejme, že tam nebol král, že by vládol všetkému, ale dajme tomu. A oni si postavili takú, jak mali Francúzi Mažinotovú líniu, tak oni proti Talianom, tam Rakúšano-Nemcom si postavili tiež bunkre okolo hraníc a nazvali to Rupníkovou líniou. Lebo to bol Leon Rupník. Leon, lebo sa hral na Nemca, ale bol to aj, by sa dalo povedať, Lev Rupník. Leo Rupník. V skutočnosti neviem, aké mu dali meno, keď sa narodil v tom 1880. Približne. A on bol ale za samostatné Slovinsko a nemal rád komunistov. A sem tam mal protižidovské, mal protižidovské prejavy a to není košér, samozrejme. Čiže bojoval napríklad proti partizánom, lebo to zase boli považovaní za komunistov partizáni. A tá druhá strana mala nejakú domobranu vytvorenú. Domobranisti bojovali proti partizánom slovinským. Vtedy to samozrejme, teraz sa nám to zdá také, že áno, partizáni, hurá, dobráci, domovina, či domobrani zlí. Ale to je vždy inak, keď si zrovna v tom. Ale čo som tým chcel povedať? No aj urobili tú líniu a tá sa volala Rupníková línia, akože. A toto je bunker asi z nej, neviem, nikde inde som ho nenašiel na YouTube, teda na Google, na internete. Už vyprávam 2 minúty 15, serem na to. To je z jakej vojny? Druhej? Tu je vchod. Ukaž, Ferdo. Také má vežičky. Som myslel, že je sránie, ale není. Ksenia, nakúkni mi sem. Ksenia. Ksenia, nakúkni mi do okienka. Tu som, smerom od cesty preč. No ešte, no dobre, čo, tak vysoko? No. Dobre. Skrytý pod stromom. Pekný.
domovina, tvoja